Dobrý deň, som Ondrej Macko, som z magazínu Touch IT a tu v Jasnej sa uskutočňuje technologické fórum spoločnosti, a to Slovakia. Prišiel som sem napriek obrovskému množstvu snehu, ktoré tu padlo. Chcem sa pozrieť na najnovšie novinky, takisto na partnerov tejto spoločnosti. Jednoducho ukážeme si všetko podstatné, čo sa na tejto konferencii odohralo. Prezentujeme tu také alternatívnu formu vzdelávania v súkromnej spoločnosti na východnom Slovensku v oblasti strojárenstva. Používajú túto aplikáciu na vzdelávanie existujúcich, ale aj nových zamestnancov na montáž konkrétneho teda stroja. Im to pomôže, predtým ako idú do tej montážnej haly, sa zoznámiť s tým strojom, z čoho sa skladá, ako tie súčiastky vyzerajú. A samozrejme niektoré zručnosti nadobudnú len priamo v tej konkrétnej montáži, ale minimálne, ako aj povedal pán z tej firmy, kde to používajú, že 50% tých skúseností vie ten človek získať pomocou tejto aplikácie. Nachádzame sa v takej virtuálnej dielni, ktorá sa skladá z nejakej tabule, kde mám v podstate nejaký montážny postup, čo mám robiť, plus tu mám nejaký výkres, podľa ktorého to môžem montovať, a mám tu nejaké túly, pomocou ktorých niektoré činnosti musím robiť, napríklad vrtanie a tak ďalej. A mám tu potom tie jednotlivé súčiastky rozložené na paletách a v regáloch, ktoré v podstate používam pri tej montáži. Mám vyhradený priestor na pohyb, ktorý ja vidím v okuliároch ako takú mriežku. V podstate na začiatku, predtým ako sa tá aplikácia pustí, sa ten priestor musí nakalibrovať a potom viem, že kde sa môžem pohybovať. Som teraz ako práve mimo tej mriežky, preto som aj narazil do toho stola, takže ja sa spravím pár krokov dopredu a teleportnem sa. Čiže teraz som už v strede a môžem začať pracovať. Ja v prvom rade si tu reštartnem ten level, aby sa mi, čo mi tu kolegovia narobili, neporiadok, aby sa mi to resetlo do nuly. No a teraz môžem začať v podstate montovať prípravu olejového filtra a postupujem podľa jednotlivých krokov. Keďže som v tzv. Edukačnom móde, tak jednotlivé súčiastky sa mi vysvecujú v tých regáloch, aby som ich nemusel hľadať podľa čísiel. Čiže vidím, že mi svieti taký základ olejového filtra a na oranžovo mi svieti, že čo tam mám vložiť. Čiže takýmto spôsobom si skladám postupne, už som na kroku 2, keď pozriem na tabulu, a mám montovať súčiastku číslo 96 na tú 97, ktorú som tam vložil. Takže idem zase do regálu, kolienko. A v podstate takýmto spôsobom mám celý filter poskladaný a môžem ho primontovať k stroju, kde sa mi tiež vysvietil, že kde sa má... Tak, a v podstate, keď som celý tento postup, alebo teda časť číslo 14 bola krátka, tak mi to vypísalo, že som proces úspešne dokončil a môžem buď pokračovať ďalej, alebo si to zopakovať. Toto bola časť edukačná, ale existuje aj taká testová časť, kde sa mi tie jednotlivé súčiastky nevysvecujú, ale musím ich v tých krabičkách pohľadať podľa čísiel a teda pozerať sa častejšie možno na tú tabulu, že čo mám robiť, aby som vedel vyskladať. A tento testovací mód vyhodnocuje chybovosť, vyhodnocuje čas, za ktorý som to poskladal, a v podstate efektivitu. Tuto môžem vidieť. Áno, v podstate je to také, koľko chýb som spravil, ako efektívne som sa pohyboval, či som tam zbytočne nechodil po tom sklade a nehľadal to, a koľko mi to trvalo. Dobrý deň, ja som z firmy Anexnet, zastupujeme výrobce spoločnosť Sophos, ktorá sa zabýva bezpečnostnými řešeními pro síťové i koncové vody. Môžete nám ukázať, čo tu vlastne prezentujete? Tak my tady prezentujeme aktuálne synchronizovanou bezpečnosť, kde tohleto je pohled na centrální UTM firewall, takzvaný Next Generation Firewall,
který je propojen s agentem, který je nainstalovaný na notebooku. A zde je vidět, že klient je čistý, všechno je v pořádku. V případě, kdyby došlo k napadení malwarem, tato ikona zčervená a izoluje ten endpoint od vnitřní sítě. Takže je to čisto také bezpečnostné riešenie, ktoré je určené predovšetkým pre firmy, dá sa povedať? Pro firmy je tohleto bezpečnostní řešení určeno primárne. Máme boxy, malé desktopové boxy, nebo máme dvouúčkové velké boxy s vysokou propustností. Máme licence, ktoré sú na domácí použití zdarma, zcela zdarma, bez reklam. Takže nejenom malé firmy, ale i domácí uživatelé si můžou postavit svůj Next Generation Firewall úplně sami. Náš vztah je založen na partnerství, obchodní spolupráci, kdy Atos dodává tato řešení některým svým zákazníkům a hlavně v okolí třeba Martina, tak je několik velice zvučných jmén, který právě Sophos s pomocí Atosu používají a mají naimplementováno. Sophos je světový výrobce antivirového řešení. Společnost Sophos pochází z Anglie, nebo je v Anglii jako registrována, vznikla v Anglii vlastně člověkem s českými kořeny, panem Hruškou v 85. A mají vlastní Sophos Labs, vlastní vývojové centrum po celém světě. Každopádně oproti konkurenci se rozlišujeme, nebo Sophos odlišuje hlavně tím, že má k dispozici nejenom endpointy a pokrývá je, ale i firewally. Což zase ESET, Kaspersky nebo Bitdefender nevyvíjí, nemají. Jo, takže ta idea je, aby si firewall povídal s koncovým klientem na úrovni, který mu rozumí. A ve chvíli, kdy dojde teda případné kompromitaci, to se může stát jakékoliv společnosti, nic není stoprocentní ochrana, neexistuje, tak jde o to, aby jsme mohli včas zareagovat a odstřihnout případného hostitele od vlastní sítě. V tom je ten velký rozdíl.